Vážený, prosím o pozornosť. Rozmýšľal som o tom, čo hovoril ten škaredý chlapček na poli. Dovoľte, aby som vám predstavil mojho dobrého, krásneho kamaráta, majstra vizáže a kamufláže, experta na módne trendy. Panny a páni, prichádza Gejdošík! Gejdošík! Kde si? Už? No, už. Božinko. Poď, poď. Gejdošík. To je on. Gejdošíka som spoznal počas mojej športovej kariéry. V mladosti sme tvorili prvý nemiešaný krasokorčuliarský pár. Najprv sme si skočili do vlasov, ale zblížili nás tréningy na suchu. Ako sa ti zdajú vystajlovaní naši hvorní chlapci? No, ja si myslím, že nastal čas, aby sme vdýchli trošku života vašim kostýmčekom. Tak poprvé, farby sú fádne, nevýrazné, materiály sú nepriedišné, pozri sa, ako to na ňom plandá. Celkové hodnotenie kostýmov, vrátanie výšivky aj ornamentov 3 body. Ale strih, pozri, nemoderný, taktiež fádny, vlaška nie je vybíjaná, nie je vypálená, minus 2 body a hairstyle. Je síce nadčasový, ale nedotiahnutý. Vieš, no. Uh-huh. Takže ja si myslím, že chlapci budú radi, keď skončia na nule. Akurát jedinou výnimkou je tento chlapec, čo tu stojí vedľa mňa. Kto je to? To je handicapčík. Dobre, tak čo navrhuješ? No, ja by som sa nebal radikálneho zlatého rezu. Myslíš tým, že by sme mali vymeniť celý jarný šatník? Ja by som sa nebal vymeniť celú družinu. Súhlasím. Čo?